Zdravím všetkých divákov MNOW. Dnes sme si pre vás pripravili informáciu o našej novej platforme Flip. Teda pre koho je Flip určený, ako vyzerá teda onboarding, následne ako vyzeralo nakupovanie teda cenných papierov pred Flipom a po Flipovi. S tým, že v rámci toho teda nejakú timelineu, akým spôsobom sa bude daný projekt a všetko vyvíjať. Takže vítame vás. Norbert Gálik, kolega, ktorý je zodpovedný teda za celý vývoj Flipu. A teda moje meno je Peter Štadler. O čom je teda Flip, nám môže už povedať a približiť Noro. Ďakujem pekne za slovo. Flip je v prvom rade platforma pre sprostredkovateľov, ktorí určitým spôsobom fungujú na tom trhu kapitálovom, kde poskytujú investičné produkty svojim klientom a prostredníctvom tejto platformy dokážu pre svojich klientov nakupovať či už jednotlivé cenné papiere ako akcie alebo ETF-ka, alebo prostredníctvom tejto platformy dokážu aj predávať alebo poskytovať už vopred vytvorené produkty. Či už nami, alebo vytvorené produkty v spolupráci s nami podľa danej potreby samotného sprostredkovateľa. Čiže Flip je určený pre 3 kategórie sprostredkovateľov. Prvá je samostatný finančný agent, podriadený finančný agent alebo viazaný finančný agent, to si môžeme povedať. Povedzme si teda hlavné funkcionality pre jednotlivých sprostredkovateľov a práve teda kategórie týchto klientov, ktorí by Flipa využívali. OK. Tak keď sa pozrieme na tých jednotlivcov, ako napríklad nejakí privátni bankári z banky, alebo tí mali menší sprostredkovatelia, ktorí majú rádovo v desiatkách klientov, samozrejme pre nich je to určitý nástroj ako keby na rozvoj toho biznisu. Mám klientov, dokážem ich onboardovať prostredníctvom aplikácie Wemsign alebo jednoducho uzatvoriť im zmluvu prostredníctvom nášho onboardingu a následne ich spravovať v platforme Flip. To znamená pozerať sa na ich zmluvy, sledovať, aké transakcie prebiehali na portfóliách klientov, aké obchody sa prebiehajú, pozerať sa na provízie, ktoré mi generujú títo klienti a podobne. Keď sa na druhej strane pozrieme na tie väčšie siete ako SFA, ktoré pracujú rádovo so stovkami agentov v rámci svojej štruktúry, tam sú tie funkcionality o mnoho rozšírenejšie. V prvom rade si musíme povedať, že existuje jednoduchá správa tých agentov alebo užívateľov, ktorí sa môžu prihlásiť do Flipa, vidia tú produkciu jednotlivých agentov, vedia presúvať klientov zo starostlivosti jedného agenta na druhého a následne sú to také tie administratorské nástroje. Vedia si vygenerovať nejaké API kľúče, pretože ten Flip alebo technologicky je Flip otvorený voči každému partnerovi, vedia si ho pripojiť aj do svojich tých IT štruktúr prostredníctvom API, vedia mať zapnuté notifikácie na rôzne také eventy, či už bol klientovi nakúpený niektorý cenný papier, vložil prostriedky, aktivoval sa nejaký klient a podobne. V jednoduchosti komplexná správa klientov a pre väčšie SFA komplexná správa agentov, ktorí pracujú s tými klientmi. Čiže keby sme to mali aktuálne teda zhrnúť, tak Flip je teda platforma, ktorá umožňuje teda, aby samostatný finančný agent, podriadený finančný agent alebo viazaný finančný agent mali možnosť sa dostať na trh, mali možnosť teda nakupovať ľubovoľné cenné papiere, ktoré sú verejne obchodovateľné. No a v zásade povedzme si možno také tie funkcionality alebo benefity toho, čo vlastne ten Flip nejakým spôsobom viac umožňuje, aby sme išli viac do detailov. OK. Ja by som začal tým pádom tým nakupovaním, s ktorým si ty skončil. Nakupovanie cenných papierov, či už jednotlivých, ako sme sa bavili, alebo samotných tých portfólií, ktoré buď my vytvoríme pre daného SFA, alebo tú sieť, alebo už existujúcich produktov, je veľmi jednoduché. Samotný sprostredkovateľ zadá žiadosť o nákup cenného papiera alebo produktu prostredníctvom platformy Flip. Následne ten klient si túto žiadosť podpíše vo svojej klientskej zóne digitálne prostredníctvom SMS kódu a po podpise tej žiadosti sa jej my môžeme venovať a už vykonať ten samotný obchod. Čiže ten nákup je plne digitálny, veľmi jednoduchý a dokáže prebehnúť v zásade v rámci niekoľkých sekúnd. Ako je to pri predaji? Pri predaji je to presne rovnako. Pokiaľ sa klient rozhodne, že si chce vybrať prostriedky alebo si ich presunúť na nejaký iný produkt, ktorý už má uzatvorený, len stačí, že dá vedieť svojmu sprostredkovateľovi ten jeho záujem o výber alebo presun, sprostredkovateľ mu túto žiadosť nahodí alebo vytvorí v platforme Flip a klient si ju opäť uvidí, skontroluje v klientskej zóne a podpíše SMS kódom a všetko sa vykoná. Klient sa už ničoho nemusí bať. V rámci u nás Wealth Effect Managementu, teda súčasťou ktorého je platforma Flip, sa obchoduje 2-krát do týždňa. Čiže ten klient by mal mať prostriedky k dispozícii na svojom účte maximálne do 1 týždňa od zadania alebo podpísania tej žiadosti o výber. Z pohľadu onboardingu daného klienta, ešte to by sme mohli opísať, ako vlastne vyzerá teda nahodenie vytvorenie klienta v systéme. Tu je rovnako viacero možností. Prvá možnosť je
pre tie väčšie siete, pre SFA, v prípade, že celkovo chcú ten proces práce s klientom mať uzatvorený vo svojom systéme, môžu mať, pretože ako som spomínal, Flip je otvorený, má svoje API, čiže SFA si dokáže vlastne všetky tieto funkcionality naprogramovať do svojich systémov. V prípade, že o toto záujem nemajú, môžu využívať náš onboarding. Hej. Klientovi proste vytvoria onboarding, kde si zadá ten sprostredkovateľ svoje registračné číslo, aby my sme vedeli, že tento klient od koho prichádza, už je automaticky pod ním aj priradený. Už sa začnú aj vytvárať tie jednotlivé provízie v prípade vzniku nejakých poplatkov. Klient ukončí onboarding, o všetkom je informovaný aj samotný klient v prípade, že už bude aktivovaný a aj samotný sprostredkovateľ. Následne tá informácia prichádza o tom, že klient môže vložiť prostriedky a začne sa investovať podľa vybraného produktu. Teraz by sme vám ukázali práve teda nejaké krátke video funkcionalit práve Flipu. Dobre, teraz sme si povedali o onboardingu klienta a nejakých tých funkcionalít Flipu ako takého a povedzme si teraz onboarding práve sprostredkovateľa. Samozrejme, onboarding toho sprostredkovateľa, aby začal využívať platformu Flip, je samozrejme o osobnom stretnutí alebo o tom dohodnutí tých požiadaviek, aj si vysvetlení, že akých klientov ten sprostredkovateľ chce obsluhovať, aké produkty im chce ponúkať. Čiže v prvom rade potrebujeme osobné stretnutie, ktoré si môže dohodnúť kedykoľvek. Aby sme pochopili požiadavka. Samozrejme. A následne si nastavíme províznu schému, ako budeme fungovať, dohodneme si aj tú technickú stránku toho, ako bude pripojený, či budú využívať náš onboarding, alebo budú využívať svoj, či budú využívať API pripojenia, alebo nie. Podpíšu sa zmluvy a od toho momentu už ten sprostredkovateľ môže jednoducho fungovať, oslovať svojich klientov a uzatvárať im teda investičné produkty. Tu možno dodám, že v zásade to prvé kolo, ktoré nejakým spôsobom prebieha, čo samozrejme nadviažeme na timeline, akým spôsobom to vyzerá. Prvé kolo je práve pri oslovení SFAčok. Následne pochopiteľne, ak by prejavili záujem teda rôznych jednotliví PFAčkari alebo VFAčkari, tak ich dokážeme onboardovať skrz naše entity, čo je teda naše vlastné SFAčko alebo teda OCPčko priamo. Takže tak. No a teraz práve tú timeline, povedzme si, ako to vyzerá, keď by sme mali teda už štartovať a ísť do ostrej teda fázy. Do ostrej fázy ideme akurát budúci mesiac, čiže v priebehu marca Flip alebo platforma celkovo ako taká je v poslednej fáze testovania a od budúceho mesiaca sme pripravení obsluhovať akékoľvek množstvo sprostredkovateľov a agentov. Tak. Čo ešte teda samozrejme sa usilujeme do budúcna, čo môžeme povedať je to, aby aj onboarding, nielen teda klienta pochopiteľne, ale aj onboarding sprostredkovateľa bol plne digitalizovaný, aby to bolo čo najjednoduchšie, ale samozrejme je to o tom, akým spôsobom prebehne prvá fáza, ale veríme, že teda sa k tomuto dostaneme tiež čím skôr. Tak. A samozrejme je to aj o tom, že pri tom osobnom stretnutí predsa vieme si aj tie špecifické požiadavky vysvetliť, že to je trošku také osobnejšie. Tak. Dobre, povedzme si teraz teda nejaké komplexné zhrnutie, čo sme si dneska vlastne povedali a s tým, že teda Flip sme nejakým spôsobom priniesli na trh a prinášame na trh z hlavného dôvodu a to je to, aby sme teda zefektívnili a zdokonalili, zlepšili, samozrejme skvalitnili teda finančný segment, hlavne pri sprostredkovateľoch. To znamená, že aktuálne drvivá väčšina sprostredkovateľov teda používali povedzme iba nejakú jednu alebo teda veľmi málo platformiem, ktoré teda nejakým spôsobom sme si uvedomili, že už sú veľmi nejako zastaralé alebo teda nejakým spôsobom neprogresujú. To znamená, že priniesť alternatívu, kvalitnú alternatívu teda pre finančných sprostredkovateľov ako takú. No a čo by som teda k tomu určite ešte doplnil je to, že teda celú platformu si u nás interne my sami teda vytvárame a spravujeme, pre tých, ktorí teda by sa tiež zaujímali o takúto teda nejakým spôsobom tematiku. Je to zároveň, myslíme si, že veľmi teda efektívne a zároveň teda nejakým spôsobom aj veľká výhoda, pretože akákoľvek teda spolupráca, keď sa teda niektoré aktuálne už aj spolupráce pri negociáciách pýtajú, že či majú nejaký support, tak môžeme povedať, že áno, majú plnohodnotný support, ktorý je v rámci teda back officeu. No a tešíme sa samozrejme na potenciálne spolupráce
Určite áno. Keby niekoho zaujímal kontakt alebo niektoré otázky si ešte viac vysvetliť, je tu stránka flip.vem.sk alebo samotná stránka naša vem.sk, kde nájdete aj dotazník tých otázok na zazmluvnenie vás ako sprostredkovateľa, podľa čoho viete identifikovať, aké informácie nás zaujímajú, aby sme tú spoluprácu vedeli fakt efektívne nastaviť. No a následne samozrejme osobné stretnutie, sme kedykoľvek ready sa stretnúť a vysvetliť, čo všetko ako funguje a ako bude fungovať, keď začneme spolupracovať. Takže sme v dispozícii, tešíme sa na vaše dotazy a sme pripravení na to, aby sme si sadli za stôl a mohli vás onboardovať.